Vianoce sa blížia a všetko musí byť dokonalé. Nikdy nie je dosť času. Je to šialené. Mám dosť veľkolepých Vianoc. Vrátime Vianociam späť gule. Čo? Na staré dobré Vianoce. Áno! Ale tento rok... Veselé Vianoce! Mami? Majú o dôvod viac. Zlatíčko. To nie. Poriadne to roztočiť. Nemôžem oslavovať Vianoce s mamou. Chcela by som si Vianoce užiť. Kto je ďalší? Nie je to tvoja mama? Mami, čo to robíš? Veselé Vianoce všetkým! Matky rebelky, šťastné a veselé. V utorok o 20:35 na Jojke.